Ahojte priatelia, dnes veľmi zaujímavá téma. Renault Koleos 2024 s benzínovým motorom s výkonom 116 kW, teda 158 koní a automatickou prevodovkou, najčastejšie typu CVT. Tento crossover je navrhnutý pre pohodlnú jazdu v meste aj na diaľnici. Ponúka mäkké odprúženie, dobré odhlučnenie a priestranný interiér s veľkým priestorom pre nohy vzadu. Exteriér modelového roka 2024 pôsobí moderne vďaka charakteristickej maske chladiča, LED svetlám a robustným líniám karosérie, zatiaľ čo interiér ponúka digitálny prístrojový panel, veľký multimediálny displej a kvalitné materiály. Podľa výbavy sú dostupné asistenčné systémy, klimatizácia a vyhrievané sedadlá. Reálna spotreba paliva sa v kombinovanom režime zvyčajne pohybuje okolo 8 až 9 litrov na 100 km. V meste môže stúpnuť na 10 litrov a na diaľnici klesnúť približne na 7 litrov. Ďakujeme za sledovanie a za lajky. Prihláste sa na odber, ak máte radi autá. Dovidenia!